Na výstavbe dočasného mosta začali už pracovať. 30. ročník festivalu bude patriť všetkým remeslám. Zabávali sa s barličkami aj na vozíkoch. Na Grunčule sa učia hrou aj cez prestávky. Začína sa Kežmarský magazín tento týždeň s Michailou. Vítajte pri sledovaní Kežmarského magazínu. Dočasná obchádzka pre nákladné autá a kamióny cez Vysoké Tatry, ktorá platila od 20. januára pre zlístav mosta na ceste prvej triedy v Kežmarku, bola napokon zrušená. Od poludnia 5. februára tak kamióny opäť jazdia po problémovom moste. Pribudli však na ňom nové dočasné dopravné značenia a nové jazdné pruhy. K rozhodnutiu o úprave obchádzkových trás pre dopravnú obsluhu územia nášho mesta a okolia došlo na základe nového prepočtu zaťažiteľnosti mosta. Podľa hovorkyne Slovenskej správy ciest Lucie Karelovej, tranzitná doprava bude aj naďalej odklonená cez Prešov a Starú Ľubovňu až do výstavby provizórneho premostenia. Po usmernení dopravy dopravným značením do stredu mosta a regulovaním dopravy dopravnou políciou z dôvodu obmedzenej zaťažiteľnosti môže nákladná doprava vykonávajúca obsluhu v meste a v jeho okolí opäť prechádzať po danom moste. Po presmerovaní dopravy do stredu mosta v šírke 7 metrov bolo možné zvýšiť jeho zaťažiteľnosť pre vozidlá z 5 na 12 tón a pre jednotlivé vozidlo do 44 tón v obojsmernej premávke. Provizórny most bude podľa hovorkyne Slovenskej správy ciest sprevádzkovaný a obchádzková trasa na Prešov bude zrušená začiatkom marca tohto roka. Výberové konanie na spracovateľa projektu rekonštrukcie mosta cez rieku Poprad na ceste prvej triedy 66 je už uzavreté a po jeho dodaní a získaní stavebného povolenia bude vybratý zhotoviteľ. Stavba sa však zrealizuje až v roku 2021. Jubilejný ročník ELIRA bude venovaný všetkým remeselníkom a remeslám. Organizačný výbor tak rozhodol na svojom nedávnom zasadnutí, prvom v tomto kalendárnom roku. 30. ročník festivalu Európske ľudové remeslo sa uskutoční opäť druhý júlový víkend. Tento raz to bude od 10. do 12. júla. Organizačný výbor preto začal pracovať už na jeho príprave. Podľa riaditeľa festivalu a primátora Jana Ferenčáka bude na ňom opäť niekoľko noviniek. Najväčšia novinka je rozšírenie areálu a také podstatné, pretože nám vzniknú úplne nové areály a expozície. Hovorím o nejakom historickom trhu, ktorý by mal byť už kreovaný na Kostolnom námestí. Hovoríme o posunu bráne až k hotelu Klub, takisto na všetky smery v tých holičkách. A s tým súvisí aj nové stánky, s tým súvisí úplne iný program, viac pódií, čiže viac atrakcií a ešte, čo je také dôležité, chceme otvoriť takú zónu regiónov v rámci Slovenska. Čiže tento rok, prvý rok sme našli komunikáciu a partnerov v Kysuciach na Kysuciach, takže budeme sa venovať regiónu Kysuc. Raritou festivalu bude aj nové platidlo, takzvaný Kežmarský dukát. To znamená, bude to mena, ktorá bude mať aj hodnotu, aj krytie, aj všetko. Kryjeme to kežmarským zlatom, ktoré máme, ale nevieme ešte tú hodnotu, sa musíme ustaliť, či to bude hodnote 1 euro alebo 2 eur. Ním budú môcť platiť návštevníci ELIRA práve na už spomínanom historickom trhu, alebo si ho nechajú len tak pre spomienku. V programe prvého tohtoročného zasadnutia načrtli členovia výboru ELIRO aj otázky kultúrneho programu a ceny lístkov, no tie budú témou aj budúcich zasadnutí. Informácie zo zákulisia prípravy festivalu vám tak budeme prinášať postupne aj my v našich ďalších magazínoch. O Norsku toho vieme ešte pomerne málo. Nie je to totiž priamo vyhľadávaná krajina našimi turistami. Aj keď ich fjordy sú pre nás akýmsi lákadlom. V pondelok však naše mesto navštívil norský veľvyslanec a ako nám prezradil, v Kežmarku sa ocitol poprvýkrát. A naše mesto tak poprvýkrát prijalo oficiálnu návštevu z tejto severskej krajiny. Pracovné raňajky absolvoval v pondelok ráno v Kežmarku norský veľvyslanec, ktorý tak započal svoju prvú návštevu v našom meste. Spoločnosť mu robili aj primátor Jan Ferenčák a vicepremiér Richard Raši.
V Kešmarku som bol takto prvýkrát, aj napriek tomu, že veľakrát som bol v tomto regióne. Bol som v Levoči, v Spišskom Hrhove, v Poprade, v Košiciach, takže na severovýchode Slovenska som bol veľakrát. No tu vo vašom meste je to moja prvá návšteva. Do Kešmarku sa jeho excelencia Nervík dostal na pozvanie primátora Jána Ferenčáka, s ktorým sa spoznali na nedávnom podujatí v Žiari nad Hronom. O to viac ma teší, ešte také ranejky si dáme spoločné a preberieme také aktuálnu situáciu, pretože Nóri využívajú výhody Európskej únie, ale nie sú súčasťou Európskeho spoločenstva, tak dávajú zdroje na to, aby pomáhali krajinám, ktoré sú v Európskej únii. A Slovensko je jedný z krajín, ktoré môže takéto fondy čerpať. Čiže dnes som otvoril presne túto otázku, aké sú možnosti, ako oni to vnímajú. A vieme, že Norsko je veľmi rozvinutá civilizovaná krajina. A ten systém, by som povedal, je veľmi dobre nastavený. Takže mňa zaujíma, aký jeho pohľad trebárs z tých skúseností na Slovensku, čo by odporúčil možno zmeniť a možno aj pre také mesta ako je Kešmarok. Čo hovoríte na to, že pán veľvyslanec bol celkom aktuálny? Dnes je taká zima a vy ste dostali ponožky? Však práve som povedal, že budem spomínať na ňo každé ráno alebo keď si ho obujem. A to je taký milý darček, vždycky poteší, aby som povedal taký praktický. Ponožky dostal aj podpredseda vlády Raši, ktorý do Kešmarku chodí často. Po rokovaní čakala norského veľvyslanca ešte sľúbená prehliadka mesta a jeho historických pamiatok. S tým, aké podstatné sú voľby a aký dôležitý je hlas každého jednotlivca, sa oboznámili aj študenti Strednej odbornej školy na Garbiarskej ulici. Okrem politickej diskusie, v ktorej dostali priestor vyjadriť svoj názor, si mohli vyskúšať aj samotné hlasovanie za plentou. Programu simulovaných študentských volieb sa zúčastnili aj kešmarskí študenti od 15 rokov. Niektorí si na skutočné voľby počkajú ešte nejaký ten rok, iní gurnám pristúpia už v marci. A takto prebiehala ich príprava. Moja úloha je na voľbách dohľadať ako predseda a samozrejme zapisovať voliacich, aby vedeli, čo majú robiť. Trénujeme na voľby, čo budú teraz. Zistili sme, ako to môžeme v budúcnosti využiť, ako správne voliť a premyslieť si, ktorú stranu by sme chceli mať v našom štáte a ako by sme tu chceli žiť. Stredoškoláci nám potvrdili, že aj týmto programom u nich vzrástol záujem o politickú situáciu, avšak pri konečnom názore sa ešte nechávajú inšpirovať. Ale mám nejaké tieto obzory, že ten robí to a ten to. Takže vlastne tým sa dá trošku orientovať, ale samozrejme je lepšie si dakedy vypočuť učiteľa alebo nejakého dospelého rodiča. Čo mi povedali rodičia a učiteľia a čo som postrehol na YouTube a na videách? Tak skôr rodičia a aj učiteľia nám pomohli k tým voľbám, aby sme sa naučili o niečo o politike a tak. Tak som pozeral si predvolebné kampane a tamto rozhodu. Pre študentov je vzácna aj praktická skúsenosť, ktorú pri voľbách na nečisto získavajú. Stane sa, že niekto vôjde nám za plentu a je tam nejaký iný voliaci. Ale sú to síce simulované voľby, takže je to preto, aby sa naučili, že to sa nemá robiť. Tak je dobre si to skúsiť raz, že by potom nenastali nejaké zmetky pri tom, alebo čo? Niektorí mladí nechcú voliť. Neviem úplne prečo, či z lenivosti, alebo nevedia sa rozhodnúť. Hovoria, že jeden hlas nebude treba, ale niekedy ho treba. Stredoškolákov sme sa opýtali, či má volič podľa nich do istej miery zodpovednosť aj za budúcnosť štátu. Tak určite, lebo môže rozhodovať o tom, ako sa bude viesť štát. Ako to bude viesť krajinu a ako to bude v budúcnosti. Voliť vás vyzývajú aj kešmarskí stredoškoláci a toto vám odkazujú. Každý ten hlas je dôležitý pre každú stranu a aj ten jeden hlas môže rozhodnúť o vedení. Nech rozmýšľajú svojim rozumom. Tak budúcnosť závisí na nás mladých a ako to bude všetko, uvidíme. Aby sme zmenili štát a nesťažovali sa. Že sa rozkráda. Že treba ísť voliť, však budúcnosť bude naša. Každý rok mesto Kešmarok poskytuje možnosť všetkým organizáciám, ktoré sú v jeho zriaďovateľskej pôsobnosti, podať rôzne projekty, ktoré by chceli zrealizovať. Učitelia zo základnej školy Grundschule tiež túto možnosť využili.
Senzomotorický náučný chodník je vo forme podlahovej a nástenej grafiky, ktorú podľa zadaných požiadaviek zrealizovala Kežmarská reklamná agentúra. Tento náučný chodník obsahuje edukačné prvky, s ktorými sa žiaci stretávajú počas vyučovania, čiže takou hravou formou si ich môžu počas prestávky zopakovať. Sme aj škola zameraná na jazyky, tak máme tam aj rôzne edukačné prvky z nemeckého a anglického jazyka, ale takisto aj z informatiky. Tento znak znamená krát. Tento znamená percenta. Tento minus. Zámerom projektu je zaktivizovať žiakov k pohybu a zároveň zmysluplne využívať ich voľný čas počas prestávok. A tebe sa čo najviac páči? Že tu môžeme skákať. A tebe? Mne sa páči to, tam čo je šušľavá žirafa, tá žirafa, a mi sa na tom páči, že tam pôjdu traja a jeden bude hovoriť napríklad, že povie, že š, tak musíme skočiť na š a tam sú mäkké spoluhlásky. S myšlienkou projektu náučného chodníka prišli pani učiteľky Marcela Barteková a Monika Oravcová. Využívate túto pomôcku nielen počas prestávok, ale aj počas vyučovania? Áno, táto pomôcka sa dá veľmi dobre využívať na vyučovaní, pretože zahrňuje učivo prvého, druhého ročníka, kde je číselná os od 0 do 100. Tam sa dá výborne využívať na násobilku, šitávanie, očitávanie, číselný rád a deti medzi tým vymýšľajú rôzne matematické hadanky. Túto podlahovú grafiku využívame ako metodický materiál na vyučovanie. Teraz napríklad žiaci dostali príklady a ich úlohou je poukladať príklad na správny výsledok. Týmto to nie je klasické vyučovanie, deti píšu len tou osvedčenou metódou, ale je to také spestrenie vyučovania. Učenie hrou, presne to si povedali žiaci a učitelia počas prestávok a vyučovacích hodín. Ako našej televízii povedali, týmto inovatívnym spôsobom si precvičujú postreh, pamäť a hlavne sa okrem telesnej výchovy môžu pri získavaní poznatkov hýbať. A okrem toho sa vytvára medzi žiakmi pozitívna klíma. Múzeum v Kežmarku v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom a občianským združením K-Art zorganizovalo vernisáž výstavy so zaujímavým názvom Židovský Kežmarok. Návštevníci výstavy si tak môžu popozerať obrazy kežmarských zákutí a zbierkových predmetov patriacich židovskej komunite, ktorá tu kedysi žila. Predovšetkým musím povedať, že som nadšená, že sa toto organizuje v Kežmarku, že bola tu ústretovosť. A samozrejme košickí maliari, ale aj humenskí maliari, ktorí tu majú svoje obrazy, sú všetko moji dobrí známi. A ja som z Kežmarku už veľmi, veľmi dávno preč. Ja som hneď po univerzite odišla bývať do Košic, ale moji rodičia tu bývali celý čas. Dokonca môj otecko je pochovaný na židovskom cintoríne v Kežmarku, takže som tu chodila dosť často a mám tu ešte nejakých známych. Takto zhodnotila výstavu so židovskou tematikou doktorka Jana Tešerová, ktorej vystavené exponáty vyvolali spomienky na dnes už nebohých rodičov, ktorí prežili holokaust len vďaka rodine z Kežmarku. Výstavu považuje za také zadosťučinenie voči všetkým Židom, ktorí boli transportovaní do koncentračných táborov. Na tejto výstave si budú môcť návštevníci pozrieť vlastne, ako sa tá politická situácia odrazila potom na tom počte obyvateľstva židovského. A samostatná časť je venovaná školstvu, základným školám, materským školám, ktoré navštevovali Židia. Túto časť pracoval náš historik pán Šeuc, ktorý sa tejto problematike už dlhodobo venuje, takže naozaj tí návštevníci si tu majú možnosť naštudovať mnoho zaujímavých faktov, historických faktov, čo vlastne znamenala tá židovská komunita v Kežmarku, aké bolo ich zastúpenie a ako postupne ich počet klesal, hlavne v tých rokoch 1938-39. Do výstavy prispeli svojimi obrazmi aj maliari z Košíc, Humenného či z Ukrajiny.
Sú tu obrazy rôznych výtvarníkov, dokonca na medzinárodnej úrovni, lebo ja organizujem v Košiciach už 14 rokov Košický medzinárodný plenér výtvarníkov, na ktorom sa zúčastňujú výtvarníci. Mám dojem, že boli už z 8 zemí. Zhodou okolností mnohé obrazy sa už v Košiciach predali, takže sú tu obrazy od Slivkovcov z Ukrajiny a Andráš Kiš z Maďarska. No a potom košických výtvarníkov, mojich známych. 4 obrazy tu dokonca vystavuje aj samotná pani Eva. Jeden maličký obrazok Kežmarského zámku, potom takú uličku v Kežmarsku, moje obľúbené strechy. No a potom bola požiadavka synagoga, takže podľa fotografií som sa snažila ju nejak zrekonštruovať do svojho obrazu. V Kežmarku už to mám iba bratranca mojho. Jej starý stará mama a môj starý otec boli súrodenci. Jej starú mamu som poznal, žila v Prahe. V Zlatníckej ulici číslo 2, to si pamätám, ešte zo 60. roku. No ale môjho deda si nepamätám, len z fotiek, čo mám doma. My sme vlastne túto výstavu situovali práve v tomto období, keďže vieme, že v marci v 42. roku boli prvé transporty Židov do koncentračných táborov, takže pevne veríme, že školy sa prídu pozrieť a dozvedia sa ďalšie zaujímavé fakty o živote tejto našej komunity. Výstava Židovský Kežmarok bude v priestoroch múzea na ulici doktora Alexandra sprístupnená verejnosti do konca marca. Plesová sezóna je v plnom prúde a zaplesať si v Kežmarku mohli aj klienti tunajšieho centra sociálnych služieb. Ples bol pre nich veľkou výzvou a všetci sa na ňo tešili, aj tí s vozíčkami. Táto myšlienka vznikla naozaj pred 3 rokmi, keďže našim cieľom Centra sociálnych služieb v Kežmarku je vlastne poskytovať sociálne služby kvalitne a na odbornej úrovni a integrovať našich klientov do bežného života, do spoločnosti. Takže týmto spôsobom vlastne integrujeme našich klientov do bežného života. Momentálne máme 30 zamestnancov, kapacita zariadenia v Ľubici je 19 klientov a kapacita zariadenia v Kežmarku je 20 klientov. Je tam vlastne mentálny postih, ale je tam aj kombinované postihnutie, mentálne a fyzické postihnutie. S kým ste tu dnes prišli na taký ples? Tu synom. Keď bol mladší, tak vydržal aj do rana tancovať, ale teraz vidno, že už tie roky sú, tak už troška menej. No na zdravie, tak ja mám pivo, síce nealkoholické, ale na zdravie. Jasné. Pokoľkýkrát ste na takomto plese? Tak na tomto, na takom plese, alebo na, je vlastne tretí ročník, tak na treťom. Čiže chodievate pravidelne? No pravidelne a radi. On má rád hudbu a tak, on chodí na klavír, dajme tomu, že hraje aj na koncertoch. Takže jeho tá hudba baví a vlastne no, tak pre ňo je to obohatením, že taká zmena a má rád takéto akcie. Ja som si všimla, že ty si dnes už absolvovala taký tanec s takým nápadníkom, celkom pekným chlapcom. Kto je to? Od Tymko Babič. A vy sa tak kamarátite? Áno, od začiatku v tomto. V Ľubici sme sa spoznali, keď som chodila do Ľubice, keď nebolo ešte v Kežmarku. Dnes ste mali krásny program. Ako dlho vám to trvalo nacvičovať? Bolo to ťažké? Bolo to ťažké. Mali sme trému, no, ale nás to aj vyčerpáva, no proste. Otvorte kozľadka moje, veď ja som mamička vaša.
Musím povedať, že ja stále pláčem. Aj keď som povedala, že už som všetky slzy vyplakala a že už nemám prečo plakať, tak keď toto vidím a počujem tie nádherné slova od srdca, lebo toto nie je nič vyumelkované. Šťastie, keď pre niekoho niečo znamenáš, keď niekomu radosť robievaš. Určite sa tešia, lebo keď sa dozvedia dátum plesu, tak už sú celí šťastní. A tie posledné dni pred plesom, dievčatá, roby, účesy, áno, prežívajú to veľmi intenzívne. Ako dlho ti asi trvala príprava? Hodinku, alebo si bola raz, dva, tri oblečená? Keď som bola hotová, to už dávno. Ty si hovorila, že dnes ste tu spievali, tancovali. Bola to ťažká príprava? Nebola až tak. Ty sa nehanbíš takto vystupovať pred toľkými ľuďmi? Niekedy sa hanbím, ale keď nemám náladu, tá. Ale dneska to bolo super, že? Áno, bolo. Ja si myslím, že každý z nich sa teší, lebo tieto deti to ešte lepšie vnímajú ako zdravé deti. A podľa programu to aj bolo vidno, že tie deti aj niečo vedia ukázať. A myslím si, že by som ešte povedal, že sú ešte šikovnejšie, jak tie zdravé deti. Nie každý všetko dokáže, každý musí vedieť tie limity svoje, ale klobúk dole, vrem, že naozaj, že sú šikovné deti, niektoré, ktoré na to majú, sú ale aj také, ktoré sa tešia z toho, že vidia tento program. Takže je to také, oboj strane SFP sa pozbudzujú, že majú pocit, že také spolupatričnosť je. Som prekvapená, že tak ozaj dokážu to urobiť, ale zaslúcha je aj na vychovávateľkách, že to predsa aj dokážu s tými deťmi to urobiť, lebo ozaj to bolo pekné. Žijeme s tými deťmi, poznáme ich každý deň a na tom programe ukázali to, čo je v nich, čo cítia, čo proste prežívajú. Rada tancuješ? Áno. A možno na akú hudbu? Čo máš radšej, ľudovky alebo moderné? Ciaké. A máš aj partnera, tanečníka? Nemám. Ani dnes tu nemáš nikoho? Nie, nemám. Ale vy ste taká dobrá partia, vy zrejme budete tancovať všetci spolu. Budeme. Kto môže robiť s takýmito klientmi podľa vás? Aký človek? Lebo asi každý to nedokáže. Tak hlavne empatický človek a človek, ktorý má veľké srdce. A vám čo osobne dávajú títo ľudia, tieto deti? Tak dávajú nám takú silu a také odhodlanie bojovať a pracovať ďalej. Začiatkom nového roka organizuje prvý MFK domáci halový turnaj o pohár primátora mesta. Ani tento rok nebol výnimkou, a tak v nedeľu 2. februára zaplnili mestskú športovú halu Vlada Jančeka Mladé futbalové nádeje. Tento raz sa v turnaji o pohár primátora Kežmarku stretli družstva dvoch vekových kategórií, a to 13 a 15 roční. Súpermi domáceho futbalového klubu boli hráči a hráčky ďalších klubov s bohatou futbalovou históriou. Z druhej mládežníckej ligy to boli Lipany, Nová Ľubovňa a Ľubica a z prvej mládežníckej ligy zase hráči Popradu. Spolu sa tak na hracej ploche vystriedalo v tento deň 120 športovcov. V obok vekových kategóriách sa výbornou hrou a bojovnosťou prezentovali aj hráči a hráčky nášho domáceho prvého MFK Kežmarok. Mladší prevýšili aj hráčov prvoligového Popradu a zaslúžene sa stali víťazmi turnaja vo svojej vekovej kategórii. Ani staršie družstvo Kežmarku vo vekovej kategórii U15 premožiteľa na turnaji nenašlo. A víťaznému družstvu FK Poprad ako jediné vzalo 2 body za remízu a celkovo obsadilo 2. miesto. Konečné poradie zúčastnených družstiev bolo teda nasledovné. V kategórii U13 víťazili domáci futbalisti, pred ŠK Odeva Lipany, tretia skončila Nová Ľubovňa, štvrtý FK Poprad a piatý Tatran Ľubica. V kategórii U15 víťazil FK Poprad pred prvým MFK Kežmarok, tretia opäť skončila Nová Ľubovňa, štvrtý Tatran Ľubica a piaté Lipany. Najlepšími hráčmi z domácich družstiev bol v kategórii U15 vyhlásený Kežmarčan Oliver Birošík a najlepším brankárom zase René Dinda.
Pod prípravu celého športového podujatia sa podpísali najmä tréneri domácich družstiev Peter Cehuľa a Ladislav Melikant. Za zmienku stojí aj spomenúť, že v družstve U15 sme okrem hráčov chlapcov mali i dve dievčatá, a to futbalistky Annu Máriu Labudovú a Karolínu Fasingerovú. 1. februárovú sobotu sa v Dolnom Kubíne konala súťaž v karate pod názvom Orava Cup 2020. Želieska v ohni sme mali aj vďaka kežmarským karatistom. Tí tradične nesklamali a tak ani domov neprišli s prázdnymi rukami. Súťaže o majstrovský pohár v karate na Orave sa zúčastnilo 461 pretekárov zo 44 klubov. Z Kežmarku tam vycestovalo 6 karatistov. Tí opäť ukázali svoje kvality a získali 5 cenných umiestnení, aj napriek pravidelne sa narastajúcej konkurencii. Nina Božoňová v kumite mladšie žiačky získala pekné druhé miesto. Leo Uhlár v kata starší žiaci tiež získal druhé miesto. Nina Ďuricová v kata staršie žiačky tretie miesto a v kumite staršie žiačky tiež tretie miesto. Tretie miesto si vybojovala aj Soňa Šatalová v kumite mladšie žiačky. Všetkým medailistom teda blahoželáme. Najbližšie 17. februára čaká na našich karatistov prvé kolo slovenského pohára detí a mládeže, ktoré sa uskutoční v Trenčíne. No a my ako inak držíme palce. Témy dnešného magazínu sme naplnili. Tento týždeň vám po magazíne ponúkame besedu o investíciách v meste. S primátorom Ferenčákom, prednostkou Mestského úradu Bednárovou a vedúcou oddelenia výstavby Kelbelovou si zhrnieme investície minuloročné a prezradíme aj tie, ktoré na nás ešte len čakajú v tomto roku. Do konca mesiaca ostávajú ešte 2 týždne, tak šup šup zahlasujte aj za žihadielko. Uvidíme sa opäť v stredu. Dovtedy, dovidenia. Behám, skáčem, plávam, všetko ma to baví. Celé telo zapájam. Ten, kto športuje a cvičí, býva zdravý. Energie veľa má. Ruky hore mám, predpáčim a idem sám.